Dneska sa môžeme ľutiť only zo shopu. Hlava! Dostane strašný beam. Jožo, ty prestaň klamať. Oh yeah. Ideme only shop, nie ten. Tu nie? Tento. A čo to je? WTF? Tam je fialová pumpa, chlapec. Tam nejde, Ale ja všade som máš tu. fialovú pumpu. Fialová pumpa je tu na. Bro, tu je fialová pumpa. Tu na. Poď Leonko. Ale ja tam dávaj. Tam nejde, sú prvý geekov noci. Tak lebo ja si myslel, že tam pôjdeme a tak tým si vymyslel. Ale tu je fialová pumpa, tak tam sa to neoplatí. Tam je fialová pumpa, ale tá rýchlopalná. Aha, a to by bolo, keby som tam ešte aj došiel. Nájsť také hovno. Idem po auto tu dole. To by si možno doletel. Nedoletel. Keby som doletel, tak ma všimne tam. A vlastne... Dobre, mám tu, koľko je tu tých, je tu 5 tých brokovníc. No akurát. Je tu fialové SMGčko. Nice, je tu fialová snipa, Biggie. Neviem jak vy chlapci, ale padla mi legendárna snajpa. Nechaj tam, Neviem jak ty, Adam, akurát, že my sa môžeme ľutiť iba s trezorov. S trezorov? Aha, nie s trezorov, zo shopov. Zo shopov. Kedy si mi chcel povedať, že máme challenge zo shopov? To som ti hovoril celú dobu, Leon. My môžeme ľud iba zo shopov, takže to, čo ste teraz našli, tak všetko vyhadzujte. Aha, dobre, tak víš čo, keby niečo nájdem, tak by som to aj vyhodil. Jožo, ty prestaň klamať. Do telky. Bez bodka? Aha, to není z trezoru. Aha. Ale to nevadí, keď to tak pichneme. To nevadí, len ho nemôžeme používať. Len potom toto. Hlavne na PvPčko. 40? Tým tam. Ježiši. 30 krát? Aha, to sú nie NPCčka, je, že to sú NPCčka. A ráta aj ten bod, čo je v tom bunkeri? Hej. Dobre, to. Ako kúpil som si od neho len rift, ale... Už som skoro zlatý, ešte 2 kg a som zlatý. A náboje môžeme samozrejme brať. To je jasné, kámo. A matro. Tak ako... Ej, pomalu Snakesy s tou snipou. Opa, chlapce. Tam je. Hej. 70 crack. Potka 70 crack. Očkaj. Toto musím rýchlo vybaviť. Mám to na streche. Padol dole, asi možno dostal full damage. Tam je dole. Dávam si heli, prosím. Bacha, bo to ty si, ja neviem. 1,75. Hodili sem bombu. Tenok. Crack? Nie. Ja nemám matro. Leon uteká alebo... Kamo, tam má jedno, tam má doslova jedno, presne jedno má tá Svetý VT postihnutá krava sprosta. Chill. Oni majú všetci jedno. Tam je, ale zochol. Zabil. Sorry. Počkaj, koľko máte na tej... Mne neukazuje, koľko má Adam na tej karte. Ja už nemôžem vidieť. On už svoju kartu má, vieš. Jaj. Hej. Myslíte, že sú tu? Choď po mňa pomaličky a kolo mňa má shockwavy. Choď po mňa, kolo mňa má shockwavy. A drž ich v ruke, zober Spiderovú kartu a ranuj. Ja neviem, skadiaľ som dostal. Ale viem, že som dostal. Ja som dal emote, naskol typkovi, lebo dával emoty a potom nič. Ja som dostal z tej strechy postihnutej tupej. A tak shockwavy zobrali nice, tento moci. Leon. Vyhoď ten bubble.
Počkaj, že minička môžeme používať, len hily nemôžeme, zbranie nemôžeme. Hej. Hily, matro Počkaj. a... No dobre, ale máš movement aj zbraň, tak teraz jak? Movement je movement aj zbraň, takže... To nemôžeme Jak ani movement a zbraň. Ako bezbolka. Bezbolka, alebo ten Nie, to kanón. nemôžeme, bez bolka, nie. Ani tie Sub-Zero rukavice. A toto musíme dať win, kámo. Leon, buď nás tu na... Do zóny, no do zóny mohol skôr. Do zóny, do zóny. Do zóny nejde. Do zóny choďte, kámo. Ale my nikdy nevyhráme, keď Lonko nebude robiť, čo mu povieme takedy. V zóne by si mal vyhľu pre nás. Však ale to by som neodžil, no. Úplne v čile, bracho, máš 7 bandáží. Braško. Bracho, úplne v čilu. A my by sme ti helpli, veď my budeme mať 6 medkedy. Nevadí. A dokiaľ tam dojdeš, tak dostaneš taký spray. Oh my god. Dnesko, dokiaľ tam dojde, tak toto video bude mať 1000 hodín. To si píš. Tak to zostriha. Hej. Na 333 hodín. Bodaj by si dostal takú hlavu. Ideme naspäť. Vlastne by si spáďať ty skapal, vieš, že mi zoberieš brokovnicu. No som Lebo to je chcipol. Ja som skápal tu som hore. Leon, ty si god. A oni mi zoberá... Prdele, ja teraz znovu to budem si dať. Lebo ja som to Kamo, kde je tá brokovnica? Oni zobrali všetci, bo by sme mali epické, ne, my sme si chytili, všetci ich majú. Musíme ísť do shopu, poďme medky. No nič. A po Leonka pôjdeme autom. Alebo motorkou, jeden z nás, alebo ja. Hodím si medky, Rýchlo, háč do tunela. Nie tebe, ty potrebuješ. Dávaj! Ty si blbec, poď ty vypláť domový. Ty si strašne blbec. Dobre, ja hneď nemá dáma chytať. No nič. Poď. Počúvaj ďalej. Jak to, že sú tu ešte 4 tie brokovnice? Nie, že by mi pomohol. Ja nemám goldy. Kámo. No, to sme si mali... Dobre, tak po tejto hre pôjdeme to ten eventy a pôjdeme trezory vykradať. Ich máme na goldy. Až potom budeme robiť ten challenge. No, ona aj tam si to kúpili. A to si možno kúpiť SMGčko, ktoré ani neviem kde. No, mám 800 $, druhú hru ani nedám. Šlibe. Ale jeden movement by sa stál, že môžeme brať. Chytáme, že môžeme brať movement, baseballku alebo rukavice. Baseballku. Nie, rukavice, lebo ty sa rýchlejšie míňajú, tak to by bolo také... Tak dáme rukavice. Tady baseballka je rukavice, ale nemôžeme používať ich. Takže... No, okej. Že iba proste číslo Môžeme iba na rotate. Hej. A fišky môžeme? Fišky sú healy. Takže asi hej, ne? Hej. koľko máš goldu? Ja mám dosť, ja som v pohode s goldmi. Ja mám 26. Nič, 3243. Tak mi kúpiš niečo, prosím. Budeme musieť pár hier bez challenge nafarmiť goldy, lebo ja mám 800, to nie je ani na jedno. Poďme v riti, Leonko. Vieš čo, stratégia bež. Stratégia Mám bež. rotate. Taká stratégia, že sa pýtam tu zakúpim. Ale nie, my môžeme outhilnúť. Nám stačí outhilnúť. Ja mám 2 medkidy. Keď si dám teraz tu a budem mať 3 medkidy, za sobe aj vy. Ale môže sa používať pištolka? Ale Že však... som sa... Nie, hoci aké zbranie, nie, ale tie zbranie musia byť kupované, čo si kúpil ty. Nemôžu byť zo zeme. Tak ho nedám, Alebo tebo! píšťal. Poďme zabiť, ja mu dám pickaxe. Aha, toto bolo skúpené zo shopu. Snajperka. A on si kúpil legendary pumpu zo shopu. To zberem. Nice. A to musí byť Nie, aj win, a- nie že len tak, že pumpa by nebude. To je hamba. Spider, ale ty by si troška mohol akože... No. Hej, však čo? Už mám idáca, chlapci. Vyňať Spider, tam si ty degutla. Za to čest dostal. Nás ja mám tiež... Ten jeden dostal 100. Leon, pojčaj mi niečo Na na metky, dávam si metky. ďaleko. Tu je na ďalku. Pravdepodobne Daj mi nejaké goldy. zaboxíme sa tu. Nego. Keby som sa tu Ale- zaboxoval. ja neviem, Ale ako- zaboxoval boxom. Kúp mi toto. Prosím.
Čo? Toto. Á, že to legendary. Počkaj, ktorý si? Si. Tuto. Dobre, ale ja už Leon, mám kúp mi goldov. mamutku. Počkaj, daj mi to, Alšek, daj mi. Ja už toľko goldov nemám. Alšek, Kúp mi mi to daj. mamutku. Díky. Najlepší challenge, kámo. Aj naboje Dneska by si budeme som šetriť a zajtra si ten prosil challenge do nej. dáme, kámo. Naboje do snajperky. Díky. Juraj, Ja nech mám si dá. 12. Juro, máš? Tu už je v zóne. Hej, trochu. Ja mám iba 3. Ja potrebujem killy, ja chcem odkúšať full toho, túto toho, jak to vyzerá pekne. A ešte aj Chlapci, ale už ani ja nemám goldy. Na boje do SNGčka asi nikto. Do Mám, STGčka ale mám ako, 99. ja mám, ale ja mám tu vec, kúpim. Tam je dáčka toto. Gix tu máš. Kde? Díky. Ale dajte mi Tam je ten- exotický raketomet. Páne Bože, kde? Ale tam je aj čestka, nejaká mytická. Kľúci, dajte mi prosím vás naboje do SNGčka, kto ich zobral. Potrebujem ich na spamming. Ale nemáte niekto naboje do ARK? Mám 20, chlapci. Ja mám Počkej, musíme 32. ísť do zóny. Zóna bere po 2, by the way. Na do ARK, dropujem ich dozadu. A potom to niekomu To dám. kto mi ich toto. zobral? Ja som ich zobral, Juraj, dám ti. A medailon. Typek ide healiť. 13. Podkopať. Sorry, Juraj. Podkopte to. Ale zóna ide. On kľúci. išiel preč, chlapci, on je tu na. Ja on tu má kolegov, pistarcie. Crack. To crack, jeden knock. Nice. 100. Má jedno. Aj vidím. Ja môžem... Nice! Je zlatý, že strašne dobrý. Jožo, ty prestaň klamať. Do telky. Čau, Pekne.